Ahojte, vítam vás u nového videa. Ideme si niečo zahrať, môžeme aj toto, alebo radšej nie, lebo to prechádzno moc není. Tak ako v tomto, ako v minulom videu, si ukážeme túto hru. Dobre to je. Dobre, prepáčte, ja sa smejem môjmu bratovi. No. Takže ako v minulom videu sme si ukazovali toto, tak ideme si urobiť dneska. Tiež musím si nabiť. Peniažky musím zbierať, no peniažky. Dobre, tu si... Dobre, tu si takto dáme. Prepačte, tu môj brat hučí, ale to vám nevadí. Potom mi napíšte, že či vám to vadilo alebo nie. Budete zvyknutí, mám takého malého brata, tak... Pre pána Jana živého? Dobre. Tak zozbierame, potrebujeme mať niečo na 60. Tak, tu sú moji takí. Zase neporiadok tu nechávajú. Ja neznášam takých ľudí. No tak. Nazbierame. Musím ich odfotiť. Napíšte mi potom, jak sa volá tento chlap. Hej? A potom, keď skončíme videjko, viem, že veľa z vás ma pozerá, tak potom nezabudnite dávať lajky, lebo toto je moje druhé video a ja strašne prajem, a potom dajte aj Jakubovi like a odber. Jakub Demian sa volá, vyhľadajte si to, mňa poznáte už, včera sme sa predstavili, tak každý mi napíšte do komentárov, ako sa voláte, hej. Ja musím, a nezabudnite dať like a odber, ja viem, že tak rýchlo končíme, ale nie, robím si vás srandu. No, tak trochu si ešte dáme.